Takže zdravím vás u nového videa. Dneska som sa rozhodol, že vám natočím video, kde vlastne rozoberiem vlastne záver z pušky Mosin Nagant. A vlastne robím to za účelom toho, že vlastne chcem vymeniť vlastne úderník, pretože pôvodný úderník som zistil, že je zlomený. Minule som na to dával aj video, kde som o tom hovoril, keď som išiel skúšať novú pušku a zistil som, že mám vlastne zlomený úderník. A môjim teda cieľom dnes bude vám tento odprezentovať, ako sa vlastne rozoberá záver a vlastne vymenil ten nový úderník za ten starý. Tak pokúsim sa to čo najstručnejšie bude v mojich silách. Samozrejme, niektoré tie časti nepoznám úplne do detailu, tak to budem aspoň prstama ukazovať. A dúfam, že to si z toho niečo, že vám to nejak pomôže. Dobre, takže idem na to. Dobre, takže vlastne v prvom rade mám z pušky vyťahnutý záver a potrebujem vlastne túto koncovú časť potrebujem vlastne otočiť vlastne o 90 stupňov vlastne toto na túto stranu. A spravím to tak, že vlastne jemne potiahnem, nemôžem potiahnuť úplne, aby som nevysunul tento obdĺžník a obdĺžníkovú časť, aby som nevysunul z týchto kolánic, ale iba tak jemne natiahnem a vlastne otočím doľava o 90 stupňov. Musí to tam zostať zaseknuté, tento obdĺžník, a teraz vlastne vyťahnem tento predok spolu s tými kolánicami, vyťahnem von. To je prvá časť toho rozobratia. Máme túto, ak to chceme úplne do detailu rozobrať, takže túto kolánicu jednoducho otočím v týchto drážkach. Sú tu také drážky, hej. Takže otočím to sem a von. A to je všetko v tejto časti. A teraz vlastne musím tento úderník dostať von. To je druhá časť toho rozberania, vlastne vyťahnuť tento úderník z tohoto tela záveru. A vlastne keď si tak všimnete, že vlastne ten rozdiel zlomený úderník a vlastne ten nový úderník, že je tam rozdiel, že je to vidno, že to je zlomené, tá dĺžka toho konca. Dobre, takže vlastne ten záver, ten úderník vyťahnem tak, že vlastne jednoducho chytím kolánice a tu s touto koncovou časťou to použijem ako kľúč a vlastne začnem odkrucovať, pretože ešte to ukážem takto. To je vlastne závit a vnútri ešte aj pružina. Takže začnem teda odkrucovať. Tak a vidím, že vlastne ako to odkrucujem, tak vlastne sa mi tady si všimnite, že to bude sa vlastne ten závit, vlastne sa bude tá skrutka keby odkrucovať spolu s tým. A musím si dávať pozor, ku koncu to vždycky tak chytím zo spodu, takto, lebo je tam tá pružina a trochu to vystrelí, nie je to nič hrozné, ale je to také, že človek, keď to nepozná, môže sa zlaknúť. Pomaly to odkrúcim, už som dosť na konci. Hej. Ale vie to tak vždycky vyskočiť, takže netreba sa toho zlaknúť. Bude to možno trošičku nepríjemné, ale nič hrozné. No a už to vyletelo. Dobre, takže vlastne teraz máme vlastne sa to oddelilo. Táto časť vlastne, takto som to ukazoval, táto časť vlastne vyšla von. A máme tu vlastne úderník spolu s pružinou. Takže tak no. A tu mám telo toho záveru. To, kde to vlastne držím v tej puške. Dobre, takže máme takto časti. Trochu to tu poupratujem. Takto. A vlastne máme jeden úderník, druhý úderník a je tam vidno ten rozdiel, že bol zlomený a preto mi to vlastne nestrieľalo tá puška. Dobre, a tento už vlastne môžem dať preč, lebo je nepoužiteľný. Dobre, takže vlastne teraz ako to ďalšie časti teda to ukážem, ako to do seba zložiť. Je to také blbúzdorné, nie je to nič hrozné. Vlastne teda chytím vlastne úderník, mám tam pružinu
Možno budem na ten trošku maturovať, lebo som dlho s tým nerobil, ale není to fakt nič hrozné. Takže vlastne vložím telo záveru dnu, musím to trefiť tú pružinu, aby tam jazdilo. A teraz nastáva tá časť, kedy to musím zase zakrútiť. A k tomu budeme potrebovať nejaký mäkší materiál, pretože tu na tomto stole by mi to moc dobre nedržalo, pretože ideme teraz spraviť to, že bude treba vlastne. Takže som tu z tohoto uhlu teraz a vlastne máme túto telo záveru s úderníkom vnútri a musím to vlastne zatlačiť dnu. Ten úderník najlepšie to je na tom povrchu na dreve alebo na niečom, kde sa to nebude šmýkať, pretože tu na tejto zemi by sa mi to zle robilo. Takže zatlačím to čo najviac viem. A vlastne tento vrchnú časť toho záveru vlastne priložím, ale musím si dávať pozor, jak to tam prikladám. Tak. A jednoducho, jak to tam mám, musím si dávať pozor na tú pružinu, nech to tam je tak, jak to má tam ísť. Tak, teraz to tam je, fajne, na doraz. A jednoducho zakrucujem tú vrchnú časť toho záveru. Tak a vlastne zakrucujem a nemusím úplne, hlavne to netočte úplne do konca. Toto trochu jazdí. Hlavne to netočte úplne do konca, ale skorej. No teraz mi to tak skorej, hlavne aby to. Tu je taká drážka. Neviem, tu mám proste. Ešte to rozeberiem raz. Op. Tu je taká drážka a tam to musím dať. Tak. A vlastne musí to tam tak zasadnúť. Nemusí to byť úplne vlastne zakrútené, pretože teraz to vlastne zakrútime, jak sme to odkrúcovali. Zase do druhého uhlu zase. Dobre, takže teraz vlastne, jak to máme v tom zakrútené, tak vlastne teraz to dokrútime vlastne na tú os. S tým, že to jednoducho začneme točiť, jak sme to vykrúcovali von. A musíme to vlastne na doraz a zároveň, aby to bolo na čiare. To je asi takto nejak. Op. Nemusí to asi takto nejak to zakrútiť, hej, že takto mi to, chytím to, takto mi to je, pardon. Takto mi to je na doraz úplne, že viac už to nejde a jednoducho to musím otočiť tak, aby to bolo zarovno tie rysky. Dobre, takže tak, no malo by to byť. Nemusí, niekedy vlastne sa stane, že vlastne keď to dáme už do tej púšky, tak sa to vlastne trošku vykriví, pretože tam nie sú také vôle. Ale to je jedno. Dobre, takže vlastne teraz to zložíme. Znovu vlastne musíme spojiť túto časť, túto prvú prednú časť a musíme to vlastne dať, tu je taká drážka a musí to vlastne dosadnúť dnu do toho, ako to pasuje s tým úderníkom, či čo to tam je, ani nie je úderník, ale ten tvar toho, ako to tam je, vlastne áno, tady je úderník, je takto vlastne vysústružený, že to vlastne musí pasovať, tento otvor musí pasovať s týmto úderníkom, takže vlastne to tam dáme dnu, hej, takto do tej drážky. Hej. A teraz nám už iba ostáva, tento obdĺžnik musí byť v tých kolaničkách a už nám len ostáva to vlastne otočiť. Tak, a už to je. Trošku som sa divil, že či to je dobré, ale niekedy to musí trošku sadnúť, ale no, máme to zložené, hotovo. Takže, ak som vám týmto pomohol, tady je starý úderník zlomený, tak nezabudnite podporiť lajkom, odberom a tešte sa na ďalšie videá. Zatím.